Čaute, moje jméno je Dominik a dneska uvidíte video, chceme Happy Meals, Flat Meals, Happy Meals. A teraz, aké si dáme kolo, aké si dáme kolo, pôjdeme za radom. Tady je moje oblíbené. To je kola. To jsem dohodně. Aha. To povlada. Dobré. Jedeme na bicykli. Napřed ne. Ne, čo nevíš víc. Vindio, napřed ne. To se nedá víc. Vindio. Domino, keď si to videl, je zaprašené. Hombre, zaprašené. Vindio. Vidíte, jak je on zlý? Ztratili jsme... Prosím. Ztratili jsme růžku, prilbu. Jedeme. A skok. Yeah. Aha. Já jsem nikdy nevěděl prejsť, čo teraz ide. Ne. Keď si videl, čo som odpovedal. No nevadí, dáme inče kolo. Dobre. Mne ruš. OK. Ideme druhé kolo. To je lepšie. Ja to nemôžem mať. Počkať. Ja to nemôžem mať, panačka. Musíme mať toho. Vždy. Ideš. Dozadu, rýchlo. Pohybuje to. Jedeme. Všetko prídeme bez takých zraneniach. Aspoň sme šli dovnútra. A teraz už nevynieme. Vyšli sme. No, poď. Nejde. Nevyhrali sme to. Dobre, ideme ďalšie, mne to je jedno, i keď to je ten, musí byť. Rýchlo. Jdeme potiči. Narazíme si guličky. Jdeme. Z kuličky jedeme z kopce. Držte si kuličky. Jdeme z kopce. Pozor. Off game. Pozor. Tu je hlava. Aj celé tělo. Vidíte ještě raz. Kolo je moje asi tretie najobľúbenejšie. Uvidíte, aké bude moje prvé najobľúbenejšie. To je kde bicyklík? No, je pokrvený. No aj keď som ho nevyhral, ideme toto. Ako ti ten? Toto je moje tretie najobľúbenejšie kolo. Ale je to inak ťažké. Kolo. Stavať rovnováhu. Tam nedá ísť.
No, je! Som jednu peru otvoril. Tiež som. A bicykli stále letí, robí sa auta tam. Ó, ajde z auta. Ešte raz. To letí. Ale koniec. Ideme na ďalšie. Och, toto som nikdy nepochopil. Tomu som nikdy nepochopil. Som nikdy nepochopil. Toto nie. Sa ho snažil pochopiť, ale nie. Ja, toto je druhé najobľúbenejšie. Sa mi zdá, lebo... Ne. Ale to je fakt dobré. Pak. Čo tam robí? Ja. No, ešte raz. Vstúpime na minu. A jedeme z konce. Ideme. Skok. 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 Štíme sa. Co? Ja. O, toto bude koniec. Toto? Nie, toto. Čo za kolo? No. Jupi. Oh God. Ešte raz. Ja. Poď sem, poď. Flip. Chod. Čo mi tu dneska? Poď. Aké tu robíš sa auta? Ja, to čo sa už sa nedá? Kon na men šľapol. To už je. Teraz toto kolo, to asi je, toto moje. A toto je tretie. Čo tu vybuchujú miny. Čo sa nejde? Ako sa ide dozadu? Choď. Sa otočilo, alebo nie? Sa pôjdeme ešte raz. Ja som to nehral najmenej rok. Dozadu. Čo mám? No toto som... Iba raz celé prešiel. Predposledná to bude asi toto. Ja! Moje najobľúbenejšie. Je to jedno, ja tu budem stále to hrať. Stále budem hrať. Ja. Ja som sa pustil. Choďte ďalej, prosím. Áno. A musíš teraz dojsť do cieľa, prosím. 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 Nie. Ani raz som nedošiel do cieľa.
No a hneď už to som sa dal zabiť. Chodkaj. Ja tam ide bicyklik. Na aký bude mať postoj. Ne. Krváca. Vodovod. Ja musím udržiavať v tej istej výške. Syna sme stratili. Stále ideme. Ne, iba bicyklík jede. Bicyklík tam určite doletel. Ale my nie. Nie, bicyklík tam nedoletel. Škoda ešte raz. Teraz nemôžeme sa zabiť. Sme hneď syna stratili. Rýchlo. Nie ako vždy na začiatku. Bicyklik. Bicyklik tam teraz fakt dotiaľ. Ale my nie. No, fakt nie, my nie. Ale sme ku cieľi. Na to kašlem, ideme na posledné kolo. Posledné. Toto som vždy. To je dobré. Pohni sa. Pohni. Čo tu naskočilo? Rapid move. Tak. To už by bol koniec. Majte sa fantasticky.